svetovanej svojej mamy. Deti pýtajú sa, lutujú sa, prečo je to tak? Prečo nad mamou je prepás ten čierny mrak? Prečo nežije inak, premýšľa si inak? Slzy po tvare mu tečú, pocit úzkosti má, že mu chýba mama. Dotyk mami, kde si moja mama, kde si mami, kde si všetko ma tu desí. Potrebujem útechu od matky, nemať v hlave desi. Teba to nezajímá, ja sa bojím, pýtam sa, že kde si? Že kde si, mami? Matka na dne v aute fajčí kara, aby bolo dobré, aby bola škvara, aby kúpila si ďalku, aby cítila sa v cajka. Netuší, že už má na sebe ušitú kazajku. Ušitú kazajku. Zabudla, čo sa s ňou vlastne deje. To svinstvo, ktoré bere, je rozum rozobere, ale ona na to jebe, nezajímajú nič iné, myslí iba na tú šlehu. Zostáva v tom kolobehu, deti nedostanú lásku ani nehu, lebo nechce ísť na stranu druhu z toho kruhu, nechce vidieť svetlo duhu, radšej sa dá na stranu druhu, drogy, alkohol, sex. Opúšťajú jej mysel, svedomie